Dobre, popoludne. Ďakujem za privítanie, za vstup do diskusie a prejdeme rovno k veci. Bolo povedané teda, že sú také tri pohľady na tému. Prvým je samotná Líbia, ktorá je veľmi zložitou záležitosťou. Druhá je ten spôsob riešenia tohto konkrétneho problému, ktorý ukazuje na to, že žiaľ, sme asi svedkami konca nejakého slušného medzinárodného práva, ako sa k tomu dostaneme. A tretia vec je, že je množstvo záležitostí, ktoré je možné nazvať znepokojujúcimi otázkami svetovej politiky na začiatku 21. storočia. Ak sledujeme aj naše médiá, tak na Slovensku je toľko problémov vnútropolitických, že v podstate ľudí ani nezaujíma, čo sa deje za našimi hranicami, ale žiaľ, veľká väčšina týchto našich politických turbulencií je spojená s tým, čo je v Európskej únii, čo je za gréckou krízou schované. To nie sú Gréci, ktorí by, pardon za výraz, žrali tak, že sa nevedia najesť alebo niečo podobné, ale pán kolega Stanek povedal pekne, že vlastne banky západné majú na svedomí to, čo sa v Grécku udialo a tak ďalej. Takže to sú také tri roviny problémov. No, tu už pán riaditeľ, pán docent povedal, že vlastne uplynuli tri mesiace. 26. júna, ak to dobre počítam, bolo tých príslovečných dosť publicistí. Viete, že 100 dní sa vždy dáva vláde a tak. To je taký magický termín. Takže uplynulo 100 dní od začiatku tejto vojny s tým, že pokiaľ si pamätáte, väčšina z nás si pamätá, vojnu v Juhoslávii, tá trvala len v úvodzovkách 78 dní. Takže tuto je niečo, čo sa potom dá ďalej rozvádzať. No, dá sa povedať na jednej strane, že o tej líbyjskej vojne sa povedalo toľko, že už nič nového nie je možné doplniť. Ja si zase myslím skôr naopak to, že médiá, ktoré vystupujú dneska často pod taktovkou Washingtonu, teda alebo peňazí, ktoré sú napojené na washingtonskú politiku, strácajú nejaký dých vo výklade týchto vecí a že nastáva skutočná potreba poukázať na to, že tá vojna je nezmyselná, tragická, krutá a môžeme si dovoliť množstvo ďalších prívlastkov, ktoré ukazujú na to, že je to niečo, čo by sa nemalo, čom by sa nemalo pokračovať a čím dlhšie to trvá, tým je to väčšia tragédia. Nie len pre tých ľudí, ktorí hynú v tom prostredí, ale aj pre celý svet, ktorý sa vydáva za veľmi morálnu záležitosť. Líbyjskú vojnu je potom možné označiť vzhľadom na ten charakter za postkoloniálnu, zároveň aj postmodernú vojnu. To je otázka terminológie, o ktorej sa môžeme baviť. Ja si myslím osobne, že nemáme momentálne k dispozícii žiadne lepšie kritéria hodnotenia vojen, ako boli tie staré marxistické. Nič lepšie sa zatiaľ nenašlo a v tom kontexte je možné povedať, že vlastne na dve otázky, keď odpovieme v duchu tejto starej marxistickej terminológie hodnotenia vojen, tak zistíme, že pokračovaním akej politiky je táto vojna. Nie je to nič iného, než nejaká chamtivá politika Západu, recidíva toho, čo bolo v minulosti a chce sa na to nejakým spôsobom nadviazať, lebo sa zistilo, že situácia je asi vhodná. A druhá otázka, v čom je táto vojna spravodlivá a odôvodniteľná? No nie je tam nič rozumného ani morálneho, na základe čoho by sa zdôvodnilo to, čo sa deje. Vzhľadom na to, že teda sa zaoberám v kontexte medzinárodných vzťahov, tak ja vidím tú vonkajšiu stránku vojny, nie tú vnútornú. No. A posledná taká úvodná poznámka je v tom, že táto vojna je určitým spôsobom čudná. Vlastne nevieme presne, kto tam čo chce. Ale
pokiaľ sa to nedosiahne, sa to neskončí. Je to nafta, je to aj nafta, pardon, je to ropa, je to aj ropa, je to nie je ropa. Je to politická polovačka na Kadáfio, je to politická polovačka na Kadáfio, aj to nie je. Je za tým snaha dokázať, že teda Západ, hlavne ten triumvirát, starý USA, Veľká Británia, čiastočne Francúzsko, chcú ukázať, že my sme tí, ktorí môžu rozhodovať o tom, čo sa vo svete deje. Je aj to v tom, aj iné veci sú. Takže toto je zložitá záležitosť, celková tá analýza, objasnenie líbyjskej vojny, preto ja som to koncipoval. Takže to nie sú pravdy hotové, ale to je skorej téma do diskusie, ktorá môže byť pomerne dlhá. No a potom je záležitosť mediálno-politickej manipulácie udalostí, ktoré sú spojené s touto vojnou, že máme jedného ruského autora, že stretávame sa s nepreniknutelnou stenou neurčitosti a jasnosti. Čím viac o tom hovoríme, vlastne tým, žiaľ, menej vieme o tom, čo sme chceli povedať. No, tu som uviedol takú mapku, opäť nebol inakší aktuálny zdroj ako na Wikipédii. Tam tým zeleným sú Kadáfiho síly, tým hnedým, ja to nazývam zbúrenci. Keď sa vám ten boj nepáči, tak sa to ospravedlňujem, ale to nie je žiadna politická sila, okrem toho, že sa zbúrili nejakým spôsobom nejasným. No. Z toho možno usudzovať o takých dvoch veciach, že teda je tam niečo, čo ide z tejto strany od Egypta, teda od strany východnej, čo tam ide a nejakým spôsobom sa to dá podporovať, alebo v tomto smere je to akosi situácia, ktorá sa dneska objavuje. Bolo by možné rozprávať o tom, že vlastne sa uvažovalo od samého počiatku, že sa môže rozpadnúť Líbia na také tri časti, ale aby som sa zbytočne nezamotal do toho, tak to nechám len pre ilustráciu. Na prvý pohľad, kto sa oboznámi s tým, toto vyzerá tak, že povedané nepekne, anglicky je to 50-50, ale ono to 50-50 nie je. Podľa odhadov ľudí z rôznych kruhov to je tak 80-20 v prospech Kadáfiho. Ale takéto zdroje, ktoré sa uvádzajú, tak hovoria o niečom inom. No, príčiny a súvislosti vojny potom by bolo možné vidieť v takých dvoch oblastiach. Prvou je ten širší kontext toho, čo sme tu rozoberali viackrát, to je globalizácia, s ňou spojená globálna kríza začiatku nášho storočia, postmoderná, vytváranie multipolarity. Profesor Krejčí, ktorý k nám chodieva, raz povedal, že je to síce pekné, že sme sa pridali na Západ, ale problém je v tom, že sme sa pridali na Západ tedy, keď ten Západ začína prehrávať. Takže z tej multipolarity by sme stále, v duchu multipolarity by sme sa mali poučiť a tá slovenská zahraničná politika by skutočne mala byť zahraničnou politikou na všetky azimuty alebo na všetky smery a nemala by byť takou politikou prozápadnou, ako sa stretávame. Teda to je taký širší politický kontext tejto vojny. Druhý je taký vnútorný, špecifický, vojensko-technický aspekt. Opäť sa dopustím trochu veľmi zjednodušeného až impertinentného vyjadrenia. Je to špinavá vojna. NATO bombarduje a vystupuje do kontaktu s Kadáfim buď len cez technické prostriedky a pilotom sa nič nemôže stať, lebo líbyjská armáda je taká zastaralá, že nie je schopná proti novým prostriedkom NATO zasiahnuť a po druhé využíva NATO ešte tých nešťastných zbúrencov. Takže zatiaľ je tá vojna z pohľadu Západu mimoriadne úspešná, lebo ani jeden vojak sa nezranil.
Dokonca sa utajujú aj údaje o tom, čo sa stáva Angličanom a Američanom, že je priateľská palba a sami medzi sobou sa navzájom postrieľajú, keď sa popletú a v Líbyjskej púšti by sa popletú. Takže z tohto pohľadu je tá vojna mimoriadne úspešná. Mediálne sa to dá prezentovať. Pozrite sa, čo sme tu urobili s Kadáfim, ktorý bol pred niekoľkými rokmi najväčšou hrozbou a Reagan ho nazve divokým psom Blízkeho východu alebo Stredného východu v americkej terminológii. No. Takže toto je ten špecifický technický aspekt, takéto zoberieme vyslovene chladnokrvne, analyticky. Kadáfi nemá šancu tej vojne obstáť. Ale pretože neplatia len technické parametre o vojne a Západ sa tejto pragmatickej americkej koncepcii všetkého prepočítavania dostane občas do pasce, tak aj táto vojna je taká, že z hľadiska pomeru síl neexistuje, aby 100 dní tá armáda čelila proti tomu, čo sa na ňu hrnie. Buď sú zmanipulované údaje, ktoré sú o tom pomere síl, alebo je tá situácia celkom inakšie, než nám uvádzajú médiá. Potom, tam je ďalší problém, teda dovolil som si opäť takú starú marxistickú tézu, že niekedy sme učili na vojenských akadémiách marxisticko-leninské učenie o vojne armáde, a dneska miesto toho na vojenských akadémiách sú všelijaké, pardon za výraz, nechcem sa dopustiť urážky žiadného, s kolegou všelijaké politologické ježibabské odvary sa tí študenti dozvedajú, ale o podstate vojen a ďalších vecí tam nič nie je. A potom vzniká otázka, aká má byť aj armáda Slovenskej republiky. Dneska, alebo teda, pardon, ozbrojené síly Slovenskej republiky. Evidentne, tí ľudia, ktorí volajú po zvýšení výdavkov vojenských na Slovensku, to nemyslia vážne s obranou Slovenska, ale bedákajú nad tým, že teda je málo objednávok, ktoré vojenský sektor môže dávať tým firmám, ktoré na to čakajú. A keď je slovenská armáda náhradným práporom pre expedičné zbory na to, kdekoľvek na svete, tak žiaľ viacej peňazí si nezaslúži. Ja som roky slúžil ako dôstojník, ma to mrzí, že to takto nepekne poviem, ale zhodnotenia toho, čo je, ako tá armáda vyzerá, by to malo byť zásadne ináč a potom, keby to bolo ináč, tak by sa mohli aj prostriedky poskytovať iným spôsobom. No, potom tie príčiny, je možné o nich hovoriť veľmi, veľmi dlho. Ja som sa to pokúsil usporiadať. Je možné hovoriť o takých dvoch základných a jednej doplnkovej skupine. Prvé sú politického alebo geopolitického charakteru. Tam sú otázky globálne, súvisiace s globálnou geopolitikou, alebo ako to nazveme tento fenomén. Zaujímavé je to, že Kadáfi ho opustil celý svet. S výnimkou zo pár ľudí. Otázka je, alebo teraz zo pár štátov, aktérov, otázka je, či to tí, čo sú útočníci, vedeli alebo tušili dopredu. Keď toto vedeli, tak samozrejme tá vojna sa neurobila ani preto, že by bolo potreba Líbii niečo vytknúť, ale preto, aby sme my dosiahli úspech. To je v podtexte tejto vojny stále, že vlastne tam nejde o žiaden klasický politický, vojenský fenomén, ale ide skorej o mediálnu záležitosť dokázať svetu, aký sme hrdinovi, ako sme schopní veci riešiť a všetci nás musia poslúchať. Druhý problém je regionálny, alebo druhý rozmer geopolitických problémov a príčin je regionálny. Tam sa stretávajú dva regióny, Severná Afrika a Blízky východ. Tu už Peter hovoril, že na africkom kontinente je Líbia ďaleko najrozvinutejším štátom, ďaleko najsociálnejším štátom. V žiadnom inom africkom štáte sa priemernému obyvateľovi tak dobre, ako v Líbii žilo. Že sú tam tiež chudobní a bohatí, to je jasné, ale v priemere aj to, čo je ten materiál o tej libijskej vojny starší, tak tam sa dalo skutočne ukázať, že až do tohto roku, keď vyšla najnovšia, to sú tam už nestihol zapracovať, najnovšia správa o globálnom mierovom indexe,
Líbia bola v Afrike najlepšie na tom, bola na tom najlepšie aj z hľadiska, teda jedným zo štátov, ktorý bol na tom najlepšia z hľadiska Blízkeho východu. Takže prečo sa tam tá vojna stala, je vážna regionálna otázka a no, žiaľ je možné predpovedať nepekne to, že to, že sa tam išlo, nevedia, s čo chceme, sa preukáže neskôr vo veľmi krutých následkoch, za ktoré potom nebude môcť ani Severná Afrika, ani Blízky východ, ale dopadnú na niekoho celkom iného. A tretia rovina tých geopolitických problémov sú tie národné, domáce, vnútorné, o nich sa dá hovoriť do nekonečna, takže keď niekto vie, tak môže potom doplniť nejaké ďalšie detaily, ja to rozoberať nebudem, aby sme sa dostali k ďalším veciam. Druhá skupina tých základných príčin je spojená s ekonomickými. Ja som tam uviedol také dva faktory, ropa, najmä manipulácia s jej cenou a voda. Ale sú tam aj iné také dve perličky, čo je možné uniesť opäť. Či to je pravda alebo nie, tak nemáme k tomu dneska dostatok informácií. Časť ruských a aj neruských analytikov tvrdí, že ten postoj Ruskej federácie k tejto vojne je spojený s tým, že im to vytvorilo priaznivé podmienky pre vyjednávanie o nákupe lietadlových alebo vrtuľníkových lodí, pardon, vrtuľníkové, to nie sú lietadlové, lode Mistral, dve by sa mali kúpiť a dve lode majú zostrojiť na základe francúzskych projektov, tuším ruských dokoch. No, to je jeden moment. Druhý moment je to, že na Kadáfiho sa preto tak celý svet hnevá. Možno kto ste sa stretli niekedy s ľuďmi z arabského sveta, oni radi rokujú a radi sa dohadujú o množstve veci. No a Kadáfi uzavrel množstvo objednávok, ale v tomto desaťročí skoro žiadnu z tých objednávok neprebral. Rusi to vyčíslili najmenej na 2 miliardy dolárov, čo im chýba. Francúzi to majú, tuším, ešte viacej, ťahá za nos aj USA v nejakých dodávkach. Takže či aj toto nebolo schované za tým. No a tretí moment, to je doplnkový. Možno tá Líbia iritovala, alebo teda Kadáfiho Líbia, pardon, iritovala svet aj sociálno-kultúrne. Kadáfiho režim vnútropoliticky vadí všetkým, asi aj Číne, lebo tam je taký systém, ktorý nikde inde vo svete nie je popísaný v zelenej knihe, v tom chápaní zelenej revolúcie, ale nie je v zmysle environmentálnom, ale v zmysle politickom a ide o špecifický prejav demokracie, o ktorom je možné diskutovať, ale v každom prípade je to niečo iného, než bolo vo svete zvykom a otázka je teda, ja si dovolím jednoznačne tvrdiť, že pád Líbii veľkej väčšine, teda pardon, pád Kadáfiho veľkej väčšine Líbícov poškodí. Nemusíte s tým súhlasiť, ja štát až tak dokladne nepoznám. Stretol som sa v minulosti s viacerými dôstojníkmi režimu, ktorí nás študovali, ale tam nič nového lepšieho, než bolo za Kadáfiho, sa doniesť nedá. No, takže to je taký prvý okruh problémov, tie príčiny. Dá sa o nich rozprávať veľmi široko a rozdielným spôsobom. Nie všetko, len to, čo som ja uviedol, je možné uviesť aj druhé pohľady. Druhá taká základná otázka je spojená, akí sú bezpečnostní aktéry líbyjskej vojny. Aj v tomto zmysle je tá vojna čudná, zvláštna. Ja som si dovolil rozdeliť tých aktérov tejto vojny do dvoch skupín. Prvá sú bojujúci aktéry, to je samotná Líbia, štáty, ktoré vedú vojnu proti nej. A potom sú nejakí nebojujúci aktéry, ktorí majú veľmi rozpačité a rozdielne reakcie na problém, ktorý vznikol. No. Líbia je aktérom sui generis bezpečnostným. Dneska solidný, rozumný, zodpovedný bezpečnostný analytik sa bojí odhadov toho, čo sa v Líbii udeje po
skončení tejto vojny. Vznikla tam zvláštna skupina bez urážky diletantských zbúrencov. Proste, čo tam oni robia, ako bojujú, čo sa kde deje. No, objavili sa rôzne fotografie z tej oblasti, objavili sa rôzne správy, ale po takom čase, ak by boli takí silní, ako to vykladala média, ako to vykladali média, tak by to muselo byť celkom inakšej podobe. Nemôžem si pomôcť, mne tí líbyjskí zbúrenci čoraz viacej pripomínajú úvodzovka dobrých chlapcov z kosovského UČK. Kto si pamätáte na udalosti spred zhruba 15 rokov, tak UČK do roku 95-96 je na zozname teroristických organizácií ministerstva zahraničných vecí, potom sa záhadne odtiaľ stratí a dneska Hašim Tači, čo by mal byť postavený pred, pardon, mrzí ma to, pred súd Hágu, je predsedom vlády a vykladá veľmi arogantne, že dokážte mi, či je pravda tá aféra s predajom ľudských orgánov a podobne. No, takže žiaľ, toto sú paralely, nevždy musia byť historické paralely, dobre, ale je to tam prítomné. Druhá skupina, ktorou sú štáty, ktoré vedú vojnu proti Líbii. Ja som našiel rôzne, ale priamo zapojených 18 štátov. Z toho je 14 natovských a 4 nenatovské. Pričom tú hlavnú ťarchu bojov má blízkovýchodný triumvirát, opäť, ktorý si pamätáte trochu viacej, už skorej tie z učebných diepisov. Známe to je z toho, čo bolo niekedy ohľadne Suezkej krízy a ďalších vecí, keď si tieto štáty myslia, že oni sú tí, ktoré majú právo riešiť problémy na severe Afriky alebo na Blízkom východe. No, tie nenatovské štáty sú malé štáty z arabského sveta plus Švédsko. Opäť zlé jazyky z kruhov vojensko-priemyslového komplexu tvrdia, že Švédi tam nasadili určité síly preto, aby presvedčili ostatný svet, že ich stíhači Gripen a ďalšie sú veľmi dobré pre bojové operácie, že mali by sa kupovať viac, ako sa kupujú ruské a niektoré iné zbranie. V súvislosti s týmito aktérmi, ktorí bojujú proti Líbii, vznikajú dve otázky. Prvá je, že zrejme dozrieva ďalší rozkol NATO z rôznych dôvodov, to nebudem rozoberať, môžeme sa potom pri tom zastaviť, ale pre nás je znepokojujúcejšia otázka o tom, či z toho nevznikne mrzký šrám na mekej sile, ktorá sa roky prezentuje ako základná línia zahraničnej bezpečnostnej politiky Európskej únie. No, potom je druhá skupina nebojujúcich aktérov. Tých som rozdelil do dvoch skupín. To sú medzinárodné organizácie, ktorých členom je Líbia. Je to Africká únia. Tá má snahu viackrát prezentovanú zastaviť boje, sa jej to nepodarí a je to Líga arabských štátov, u ktorej sa tiež nevie, čo vlastne chce. Bola veľmi za sankcie proti Líbii, ale potom reakcie viacerých predstaviteľov tejto ligy, nie jednotlivých štátov členských, ale predstaviteľov Amrmusu, ktorý je v hre o funkciu egyptského prezidenta, boli také, že vlastne sa ten mandát prekročil a to, čo sa deje s Líbiou, nie je v duchu toho, čo si Líga arabských štátov predstavovala. No. A potom je tá otázka dosť ťažko vysvetliteľná, to by sme museli mať veľmi veľa kontaktov na tieto kruhy. Pozícia dvoch ďalších stálych členov Rady bezpečnosti OSN, Ruskej federácie a Číny. Dovolím si opäť veľmi zjednodušene povedať, že po nástupe Dmitrija Medvedeva nastali viaceré nejasnosti v smerovaní zahraničnej a bezpečnostnej politiky Ruska, i keď bola spracovaná koncepčne veľmi pekná strategická koncepcia, ale
bolo by potrebné ten postoj Ruskej federácie k tejto vojne analyzovať dôkladne, hlboko, samostatne a je tam veľa protirečení. Bol vyslaný zvláštny zmocnenec prezidenta Medvedeva pre túto oblasť a jeho rokovania sú hodnotené, takže vlastne nie sme schopní povedať, tí, čo nevieme, čo je za tým schované, čo sa vlastne týmto malo dosiahnuť. Druhá mocnosť spojená s týmto je Čína, ktorá súhlasila v tichosti s možnosťou bezletovej zóny a sankcií. Jej postoj je možné povedať, označiť tým, že vyčkáva, čo sa stane a povedala si Čína, je to problém Západu. Keď ste si to vy upiekli, tak si to aj siedzte. My sa vám do toho montovať nebudeme. Neurobíme to, že postavíme sa proti tejto rezolúcii a označíte nás za subjekt, ktorý má také záujmy v Afrike, že ich chce využiť. Keď si myslíte, že ste schopní Kadáfiho, alebo že Kadáfiho treba, pardon za výraz, umravniť, tak je to možné, urobte, ako to vládzete, ako to viete. Potom otázka trochu do širšieho kontextu môže byť aj v tom, že tie vzťahy medzi Ruskou federáciou a Čínou sú špecifické, sú veľmi zložité a na viacerých rovinách. Otázka je, či Medvedev vidí Ruskú federáciu viacej na západe ako v blízkosti Číny. To je vec, ktorá sa nedotýka len tejto vojny, ale ktorá má o mnoho viacej aspektov. No. Potom ďalšia téma, ktorá z toho vychádza, je to, že prečo môžeme hovoriť o konci medzinárodného práva. Ja som to tam zvýraznil farebne. Nastáva svet, v ktorom právo síly vládne nad silou práva. To je základný problém. Ja nie som právnik, môžu mi právnici vykladať, kde čo, jak to je v zmluvách a jak treba rokovať. Ja ako človek s vojenským vzdelaním a filozof, sociológ, proste, tam vidím toľko vecí, že skutočne je tu snaha tej hegemonistickej veľmoci, ktorá stráca dých, keď to poviem veľmi slušne, nechcem to nazvať nejakým horším spôsobom, proste sa snaží využiť situáciu tým, že má generačne aj finančne podchytenú veľmi silnú skupinu podporovateľov tú situáciu vo svoj prospech. A potom sa svet rozdelil do takých troch skupín. Prvý sme my, teda to je USA, a neviem, koho ešte môžem to započítať. Potom sú to naši spojenci, priatelia, priaznivci, veľmi široká skála ľudí a tretia skupina tých štátov sú zlí. Protirečivosť konania Medzinárodného trestného súdu zvýrazním, že nemôže súdiť občanov USA. Nemôže súdiť občanov USA, ale môže vydať zatýkač na prezidenta iného štátu. A to už je druhý. Prvým bol sudánsky prezident Bašír a druhým je Kadáfi, jeho syn. Najstarší, ešte nie je prezident, áno, správna poznámka. Je to de facto z hľadiska medzinárodného práva súkromná osoba. Vodca nie je prezident. Veľmi ťažko by sme museli by sme šikovnými právnikmi, aby sme to točili, že teda prečo práve on toto uviedol, alebo teda prečo je za to. A druhá záležitosť je, opäť ukazuje, pardon, musím to tak povedať, na tupost týchto ľudí, čo to robia, keď označí za hlavnú osobu šéfa rozviedky zahraničnej. Keď už tak by to mal byť šéf rozviedky, ktorý bašuje doma, a niektorý má na starosti zahraničné styky. No, ale nechajme to bokom, nepoznáme konkrétne tie veci, ktoré boli uvedené, len to sa posledný dňom zmenilo. Potom, keby sme našli dvoch aktérov, ktorí spôsobili najviac problémov po rozpade bipolarity, a majú na svedomí o mnoho viacej obeti ako Kadáfi. To je USA a NATO. Včera sa objavila taká zaujímavá správa, aj Peter z nej citoval, takže potom sa k tomu dostaneme.
USA ani jeden z problémov nevyriešil, ale dokázalo sa na niekoľkých miestach vo svete vojensky angažovať s tým, že za touto vojenskou angažovanosťou sú žiaľ mnohé obete nevinných ľudí. A z hľadiska len abstraktného všeobecného humanizmu sa opýtam, aký je rozdiel medzi tým nevinným človekom, ktorý zahynul v dvojičkách 11. septembra 2001 a tým nevinným irackým alebo afgánským roľníkom, či detkom, či ženou, či dieťatom, ktoré zahynul v dôsledku toho, že vojaci NATO, ktorí, alebo USA, ktorí skutočne majú čo robiť, aby sa udržali v medziach slušného správania, občas netrafia taký cieľ, ktorý by mali. Nie je v tom absolútne žiadny rozdiel z hľadiska morálky. Zahynie nevinný človek, ktorý za nič nemôže. Takže títo ľudia zabili o mnoho viacej, teda tieto sily zabili o mnoho viacej ľudí. K NATO je možné doplniť aj to, že všetky operácie mimo územia, teritória pakta, mimo teritória paktu majú medzinárodno-politické slabiny. Či to bol Balkán, či to je Afganistan, či to je teraz Líbia. No, je to vojenská mašinéria, veľmi pekná, solidná, najväčšia na svete, voči ktorej nikto nemôže vystúpiť vojenskou silou, ale z hľadiska morálky je tam čím ďalej, tým viacej slabý. Zložitosti americkej demokracie, opäť to tu už bolo v úvode naznačené, vlastne prezident nemôže viesť vojnu, ale vzhľadom na to, že to nie je riadna vojna, sa mu nič nemôže stať. A potom sa vedú rôzne rokovania, zákulisné ako v slovenskom parlamente, americký parlament nie je o nič lepší, asi myslím, že niekedy ešte divokejšie ako na slovenský parlament. Tam sa dohodne potom na tom, že jedna snemovňa to vidí takto, alebo snemovňa to vidí tak, senát to vidí tak a prezidentovi nemôžeme nič urobiť. Tri záverečné poznámky k tomuto obrázku alebo k tejto snímke. Rastúce vojenské výdavky za 12 rokov vytvorili určitú šablónu pohľadu na tento problém vo svete. Nastalo zdesenie v angloamerickej tlači po výrokoch odstupujúceho amerického ministra Gatesa, ktoré sú spojené s tým, že ak nebude viacej peňazí na NATO, tak to znamená koniec paktu, jeho rozpad, to znamená rozpad celej svetovej bezpečnosti a tak by sa mohlo pokračovať. Kto viete po anglicky, si pozrite, či Washington Post, či Guardian, proste veľká väčšina tých mienkotvorných angloamerických denníkov leje krokodíle slzy nad budúcim osudom NATO. A napíšu také veci, ktoré by nenapadli ani mňa, ktorý nemá rád na to v princípe. Otázka je, proti komu vlastne na to potrebuje toľko peňazí na vojnu. Takže a posledná vec, tá úvaha o konci medzinárodného práva. Celý rad predstaviteľov iných než liberálnych západných demokracií si môže povedať, po prípade Líbie je našou povinnosťou pripraviť sa na obranu nášho štátu, našej vlasti, tak, aby sme mali k dispozícii všetky prostriedky, lebo nikdy nevieme, kedy strička sama napadne proste myšlienka, že treba spacifikovať nejakú inú ďalšiu krajinu v svete. Problém je v tom, že tieto veci sa nedajú vyriešiť. Jednoducho musí na to byť nielen ekonomický fundament, ale aj politický. To je príklad Izraela, ktorý vlastní jadrové zbranie a je o tom najväčšie ticho z tých štátov, ktoré týmto disponujú evidentne proti normám medzinárodného práva. No, dôsledky a tejto vojny a stavu medzinárodného práva by bolo možné opäť uviesť zhruba v tej rovine, ako som uviedol aj tie príčiny. Teda ide o vec, ktorá je naplnená množstvom nepredvídateľných sociológií, hovoríme, neželaných následkov. To skutočne nikto nevie, čo sa z toho stane, keď si dovolím nepeknú poznámku na adresu
francúzskeho prezidenta Sarkozyho je veľmi malá pravdepodobnosť. Ale môže sa stať, že Kadáfi vydrží dlhšie ako Sarkozy, ktorý na budúci rok môže v prezidentských voľbách za toto svoje dobrodružstvo aj prehrať. Je minimálna pravdepodobnosť toho, lebo z hľadiska racionálneho prepočtu Kadáfi nemá možnosti, aby sa bránil rok takejto operácii, ale je tu táto, a teda tento variant, aspoň hypotetický, a teda ide o ďalší, dovolil som si také nepekné cudzie slovo, ekletantný krok Západu, ktorý svedčí o jeho hlbokej sociálnej a morálno-politickej kríze, lebo ničím iným túto vojnu nevieme zdôvodniť. No a dôsledky tej vojny potom je možné uviesť v niekoľkých rovinách. Tá prvá vnútroštátna Líbyjská, je to tam uvedené, že nevieme, čo sa vlastne v tomto štáte stane, nikto to nevie, ani tí vzbúrenci nevedia, čo by chceli. Pardon, ja ich nepoznám, ale dovolím si toto tvrdiť. No, len sa pozrieme na to, čo by sa stalo v Európe alebo na Západe, keby sa objavili takíto vzbúrenci a chcú vystúpiť voči vláde svojho vlastného štátu. A tuto sú tie sily o mnoho staršie, dlhšie, fundovanejšie, opierajúce sa o rôzne kruhy. To je Severné Írsko a Škótsko vo Veľkej Británii, to je Baskúsko, Španielsko, to je Korzika vo Francúzsku. Žiaľ, to je celá oblasť Severného Kaukazu, Ruskej federácii, Quebec v Kanade. Keby len mierovou cestou vyhlásili na základe nejakého, ja neviem, referenda alebo čosi podobného, alebo nejakého regionálneho princípu, že my chceme byť sami, aká by bola reakcia tu uvedených tých štátov. No bez pochyby by nebola veľmi odlišná od Kadáfiho reakcie. Potom sú regionálne problémy, ktoré sú na pozadí celej tej arabskej revolty. To je špecifická záležitosť. Tá líbyjská vojna sa od nej odlišuje. Druhá vec je líbyjská vojna na pozadí vojen v Afrike. Keď si pozriete slávnu novú strategickú koncepciu NATO, tak tam sa Africká únia nespomína. Ako keby neexistovala. Ale Američania si vytvorili Afrikom teda strategické veliteľstvo pre Afriku, ktoré sídlí v Stuttgarte. A opäť zlé jazyky tvrdia, že je to príprava Američanov na vojnu o suroviny Afrike. Pokiaľ sa to dá dokopy, takže táto líbyjská vojna nám umožní získať určité skúsenosti. A treťou najhoršou vecou, ktorá sa môže dotknúť žiaľ aj nás, je líbyjský problém na pozadí Stredomoria. Môže vzniknúť veľmi veľká migračná vlna, ktorá hrozí destabilizáciou Európskej únie. Už boli rôzne náznaky, nehľadiac na to, že opäť, pardon, že si dovolím takú nepeknú poznámku, ja sa čudujem gréckej vláde v tých ťažkostiach, ktorých je, že je ochotná dať ešte čo len 10 eur na vojnu proti Líbyi. Ale proste dávajú. Či sa tak boja Turecka, alebo opäť človek to nevie vysvetliť, nepoznám to, nechcem im škodiť, ale v každom prípade to je nonsens. Lebo Grékom to nepomôže v tejto situácii, skorej im to sťaží veci. Posledná rovina, alebo najvyššia, môžeme ich rozdeliť, je v tom, že USA už nie sú schopné naďalej niesť ťarchu tých vecí, ktoré si nabrali. Sústo, ktoré odrizli, je príliš veľké na to, aby ho prehltli. Teraz je otázka, či pozícia Francúzska, Veľkej Británie a ďalších verných spojencov tej líbyjskej vojne mi chýba Austrália, ktorá sa verne a tvrdo zapoja do všetkých amerických vojenských dobrodružstiev v minulých rokoch aj vo Vietname. Či je to skutočne snaha o demokraciu, alebo je to solidarita bohatého a mocného západného kapitalizmu. Na pozadí tohto sú potom tie dve veci, o ktorých som už hovoril, nebudem ich opakovať. No, tu som si dovolil veľmi rýchlo niekoľko údajov, už boli uvedené, takže vystrelilo sa najmenej 200 riadených striel Tomahawk a podobného typu. Údajne došlo k tomu, že britská armáda, alebo tá armáda, pardon, jeho veličenstva,
je dneska nebojaschopná, lebo v prípade vážnej veľkej operácie by nemala dostatok takýchto riadených stĺp, ktoré predstavujú vojensky povedané operačno-strategický nástroj, ktorý musí mať v dispozícii regionálna veľmoc, za ktorú Britániu stále počítame. Angličani ani neoverejnili presný počet tých strieľ, ktoré nám vystrieľali. Američania uvádzajú tuším 120. Potom, podľa rôznych neúplných údajov kusích, dochádza denne asi 150 zletom bojovej techniky. Z toho je 60 bojových. Jedna hodina prevádzky takého lietadla no, je niekoľko tisíc dolárov, takže keď si to prepočítame, o čo tam ide, neoficiálne to mám opäť z takého zdroja, nie ruského, ale východného, došlo 12 tisíc letom a bolo 2500 zásahov, ale čoho? Tam som uviedol kurzívom, že v juhoslovanskej vojne alebo pri bombardovaní Jugoslávie bolo 11 tisíc letov. Podľa bežne prístupných údajov, nie zakrytých, nie spravodajských, z tých 11 tisíc letov bolo zasiahnutých len 80, necelých 80 vojenských cieľov. Buď boli srbskí generáli tak geniálni a dokázali využiť to, čo poznáme ako operačné maskovanie a skutočne to NATO búšilo do toho, ako nadržaný chlap, keď vidí babu po troch mesiacoch, alebo proste je tam problém v tom, že vlastne nevedeli, čo bombardujú a potrebovali si oskúšať nejaké zbranie, raketové zbranie a ďalšie veci. Takže to je jeden z tých momentov. Ja som počítal, kedy to prekročí tá kvantitatívne, tá libyjská vojna, túto vojnu v Juhoslovansku a je tu tento zlom. Tie údaje o číslach už Peter uvádzal, takže nebudem sa pri tom zastavovať, len takú impertinentnú poznámku, že tých 25 miliónov dolárov pre líbyjských povstalcov, to sú staré zásoby z amerických vojenských skladov. Proste to nič zvláštneho nie je. Čo mali v tých skladoch, tak to pošlú týmto líbyjským povstalcom a potom to od nich pekne spätne budeme chcieť zaplatiť. No. Objavil sa taký údaj, a nevedel som to identifikovať, že humanitárna pomoc predstavovala 80 miliónov dolárov. Či to bola len americká, alebo išlo o pomoc celkovú. Francúzi, za čo sú kritizovaní, k tejto humanitárnej pomoci pre istotu pribalili aj nejaké malé, uvádzajú ľahké pechotné zbrane, gulomety, náboje do nich a podobné veci. Potom je tu tá správa Watsonovho inštitútu, ktorá vyšla včera. Následky tej Bushovskej globálnej vojny proti terorizmu, ktorú Obama de facto zrušil, ale vlastne zmenil len názov a vo všetkých operáciách sa pokračuje, viedli k takýmto výsledkom. Je otázka opäť humanity, 225 tisíc obetí USA, skoro 8 miliónov utečencov. Na druhej strane je to niečo cez 8 tisíc amerických vojakov a kontraktorov, ktorí zahynuli v zahraničí. Keby sme odmysleli tie peniaze, tak či je toto spôsob riešenia problémov, ešte tam tých vojakov spojeneckých síl je tuším okolo 2500, čo spolupadli v Iraku a Afganistan. Takže to je ten spôsob riešenia problémov a otázka, či skutočne je to, čo sa dneska nazýva medzinárodným právom, spôsobom riešenia problémov takým, akým by malo byť. No a nakoniec len niekoľko takých poznámok. Nie je možné dať na túto tému kompaktnú odpoveď. To by sme museli skutočne kúsok po kúsku po viacerých rovinách rozobrať veci, aby sme dospeli k nejakej veľmi pestrej mozaike. Problém je v tom, že čím dlhšie tá vojna trvá, tým je to horšie pre Líbiu, pre medzinárodné spoločenstvo a dochádza k tomu, že sú tam mnohé tragické prípady ľudskej bezpečnosti,
v Líbii aj v širšom regióne, za ktoré tí ľudia nemôžu. A to je najhoršie na tom, že vlastne toto, čo sa vydáva za vrchol doterajšieho rozvoja, vlastne prináša smrť nevinných ľudí, ktorí ani nevedia, prečo hynú a nikomu nechceli nič urobiť, len chcú žiť a nešťastníkom sa im stane to, čo sa im stalo. Kritické názory v rámci aj týchto mojich pohľadov vychádzajú skorej z pozície menších, slabších, chudobnejších štátov. Myslieť si, že tento spôsob riešenia problémov prevládne dneska utópiou. V podstate tí veľkí, silní, bohatí sa dneska cítia na koni a riešia problémy sveta tak, ako sa riešia. Je možné ešte doplniť množstvo ďalších úvah. Ja by som ich potom, keď mi vyjde čas, dúfam, uviedol v takom článku o slove s pracovným názvom Po 100 dňoch vojny v Líbii. No a na záver také dve osobné veci, ktoré by som uviedol. Líbijskú vojnu považujem za ďalšie kolo úpadku NATO. Po krachu Afganistanu, v Afganistane, ktorý je neodvratný, pakt už tretiu šancu na zvýšenie svojej potencie nedostane. A prejaví sa to na jeho bezpečnostno-politickom zdraví spolu aj z USA. Potom, keby som mal takú možnosť, tak by som položil otázku v arabskom svete, či si Arabi myslia, že pre nich predstavuje väčšie nebezpečenstvo Kadáfi alebo NATO. Dovolím si povedať, aj keď arabský svet nepoznám, že dosť ťažko by sa viacej báli Kadáfiho ako NATO, ale možno sa mýli. Ale na toto sa v našich podmienkach bez pochyby nikto nespýta. Takže ďakujem za pozornosť. Postavil som to tak, že poteším sa každej poznámke, aj kritické, lebo veci, ak sa musím diskutovať. A skončím to s tým, čo zvyknem hovoriť, že neteší ma to, že som vás nepotešil, ale svet je taký a treba o ňom hovoriť v tejto polohe. A posledná vec, čo som dneska našiel, karikatúru na polskom lavicovom portáli, je teda, ako sa nad Líbiou zlietajú dva supy, USA, Európska únia, čakajú, čo z toho popola vznikne a na čom sa budú môcť priživiť. A to je potom žiaľ aj tá smutná otázka, že ja sa bojím, že táto vojna zanechá nepekné následky aj na tej mäkkej sile zahraničnej a bezpečnostnej politiky Európskej únie, na ktorej sme si do určitej miery zakladali vo viacerých štátoch. Takže z mojej strany všetko, ďakujem za pozornosť a ospravedlňujem sa, že som hovoril trochu dlhšie, ako bolo naplánované. Ešte netreskajte, bude odpovedať na otázky. Ďakujem veľmi pekne. Základom tohto vystúpenia bola práca alebo materiál, ktorý bol publikovaný pro a proti alebo pro et contra. Ste si ho mohli zobrať aj článok, ktorý bol v Slove. Skutočne, že tá téma je zaujímavá. Ja som včera večer, keď som išiel domov v lietadle, našiel Wall Street Journal, tam bolo proste nie úvodník, ale komentár a ten sa nazýval, keby som to voľne preložil, prichádza krach v Afganistane. Bola otázka a tam komentátor popisoval, ako to Spojené štáty prepálili v Afganistane, aké budú možné dôsledky a v čom je paralela s Líbiou. Poukazujem. Že to je téma zaujímavá, mám tu aj ženský časopis Bratislavčanka. Pre zaujímavosť, Bratislavčanka a úvodník je Hura na Líbiu, kde jednoducho proste možno, že sa tá pani alebo slečna nevyzná v tom, ale popisuje to a kladie tu otázky, že čo s tým, že ako je možné, keď pred rokom Líbia predsedala výboru OSN pre ľudské práva a všetci boli v pohode, dneska je problémom o krajinu. To sú tie otázky, ktoré tu boli otvorené. Takže nech sa páči, pán docent Škvrnda je tu pre vás, môžete ho rozrezať, zarezať, teda ako, myslím, ale otázkami. Pokojne. Ešte tu nechám
kolovať, takú náhodou sa mi dostala práca britského marxistického historika Hobsbawma do ruky, je známy tou tézou o krátkom 20. storočí. Tu je niečo o tom, o páde impéria amerického, vojna v súčasnom svete, takže koho to zaujme, si to prelistujte, pozrite sa, skutočne je to vec, ktorá prichádza z trochu iných kruhov, ako sú naše, a nastoluje množstvo vážnych, vážnych problémov. Potom by som prosil, aby ste mi to vrátili späť. Knihu prosím vrátiť. Nech sa páči, otázky, komentáre. 1, 2, 3.